Ahojte, takže aktuálne moje produktiky, ktoré sú k dispozícii a ktoré vám viem zaslať a pár info o nich. Čiže máme tu slnovratový olejček, ktorý je pre mňa naozaj veľmi magický tento rok, pretože minulý rok som ho otvorila prvýkrát a bolo to z úplne iných bylín, keďže vždy to závisí od toho, čo aktuálne kvitne. A tento rok naozaj je všetko skôr, všetko posunuté a už vlastne na slnovrat sme mali prvýkrát aj my tu u nás pri Žiline zakvitnutý ľubovník. Takže tento slnovratový olejček je tento rok ozaj pre mňa veľmi špeciálny, pretože obsahuje 9 magických slnovratových bylín, medzi ktorými je aj ľubovník, je tam lípa, dokonca ešte baza, materina duška a iné nádherné, mocné bylinky, ktoré boli zbierané presne v období slnovratu a v podstate v období aj veľmi magického splnu tento rok, ktorý bol. A je to olejček, ktorý je špeciálny, ktorý v podstate už nebude v ponuke tento rok. Je vždy iba pár flaštičiek k dispozícii. A tento rok vznikli dokonca dva druhy. Jeden je nočný a jeden je denný, pretože ten nočný je obohatený ešte o botoxový olej z granatového jablčka. A v každom jednom olejčeku sú pridané ešte esenciálne oleje pre podporu a pre krásnu vôňu. A sú to naozaj oleje, ktoré sú vynikajúce na pleť. Ten vlastne denný odporúčam používať na deň miesto krémiku. Stačí si pleť pripraviť hydrolátom alebo nechať navlhčenú a naniesť pár kvapiek, vmasírovať a nechať vpiť do pokožky. A potom nočný je vynikajúci na starostlivosť o pleť v noci, kedy pleť výborne regeneruje, takže opäť keď si večer nanesiete v rámci svojho večerného rituálu tento olejček, necháte pôsobiť, tak ráno bude pokožka vyhladenejšia a budete ju mať takú vypnutú, žiarivú. Mám tu ešte jeden špeciálny krémik teraz k dispozícii, posledné 2 alebo 3 kusy a je to vlastne elixír svetla. Je to takýto menší krémik, ktorý má nádhernú farbu a naozaj nádherne vonia. Farba je kvôli obsahu mrkvového oleja a obsahuje palo santo a slamienku, ktoré sa úžasne postarajú o pleť v tomto letnom období. A okrem toho, že sa postarajú a hydratujú, tak pôsobia veľmi regenerujúco na pokožku. Slamienka naozaj obnovuje pokožku na hĺbkovej úrovni, takže je to vlastne úžasne esenciálne olej na toto obdobie, na obdobie leta. A krémik je veľmi jemný, veľmi príjemne sa nanáša, takže pleť ostane rozžiarená tým, že má oranžovú farbu, ostáva na pokožke taký nádherný zlatistý nádych. Ešte tu mám pre vás telové masielko, ktoré je vytvorené z macerátu, nechtíka a levandulky. Nádherne jemne vonia a je výborné na starostlivosť o pokožku aj detí alebo citlivú pokožku celého tela, takisto aj pleti, kto rád používa masielko na pleť. A je doplnené esenciálnym olejom z rúžového dreva, z lípy a z levandulky, takže naozaj veľmi príjemne bylinkovo vonia s podtónmi týchto olejov. Mám tu ešte bazovú mastičku, ktorú tvorím už niekoľký rok. A je to vlastne mastička, ktorá vzniká z macerátu bazy, mojej milovanej bazičky, ktorá každý rok ma prekvapuje, pretože rastie viac a viac pri našom dome a ja sa z toho veľmi teším. A je to mastička, ktorú odporúčam ozaj do zásoby pre všetky maminky, ktoré majú detičky, pretože je vynikajúca pri teplotách, horúčkach, pri podpore telička, počas rôznych chrípok, vírusov. Je obohatená o lipu, rumanček a levandulu a vtiera sa do chrbátika detičiek a takisto do chodidiel, takže pôsobí ochladzujúco a podporuje vlastne bojovať s rôznymi vírusmi alebo baktériami, takže odporúčam ju mať doma. A ešte posledná taká moja srdcovka na toto obdobie je tento parfémik.
keď by sa dala vôňa preniesť. Je to parfém s názvom Most, ktorého tvorba bola pre mňa veľmi silná a magická a naozaj cítim, že táto esencia nás prenáša tam, kde potrebujeme byť a pomáha nám akoby povolať všetky časti našej duše do tu a teraz a navracia nám späť našu silu a to, čo sme niekde zanechali, tie čiastočky duše, ktoré sme niekde zanechali, povoláva späť do plnej sily a do plnej prítomnosti. Obsahuje kráľovské lotosy, modrý a biely lotos. Modrý lotos, ktorý nás spája ozaj s takými dávnymi kódmi zasvetení a s tou vlastne kráľovskou nádhernou energiou. Je to veľmi silný olej, ktorý má jednak nádhernú vôňu, ale má ozaj veľmi silné účinky na naše emočné aj fyzické telo. Biely lotos, ktorý pracuje s lónom, s druhou čakrou, je veľmi jemný a nežný a je doplnený o nard, takisto veľmi hlboký posvetný olej, ktorý pochádza z Himalají a traduje sa, že ním Mária Magdalena mazala nohy Ježiša. A je to aj olej prechodu, olej vďačnosti a má ozaj veľmi magickú vôňu. Čiže kombinácia týchto olejov je veľmi mocná a ja odporúčam v tomto období s ním pracovať každý deň, pretože sme vo veľmi silnom energetickom období. Takže pokiaľ cítiš volanie, že ťa volá takýto sprievodca, je ešte pár flakoníkov k dispozícii. Takže ak ťa niečo zaujíme, alebo si prosíš viacej informácií, kľudne mi napíš, alebo pozri moju stránku facebookovú Esencia Miriel, kde je detailný popis všetkých týchto produktíkov aj s použitými olejmi, maslami, esenciami. Teším sa na vás. Ďakujem, ahojte.